Čaute ľudia, dneska tu budeme u ďalšieho videa a máme tu video z GoFishingu. Áno, mohli ste uhádnuť. Trošku som tu natáčal, ale pár pokusov, ale asi viete, nepodarilo sa mi to moc. Takže Spikeball. Inak, čo som natáčal jeden ten pokus. 2 a 250 000 ryba. Ako viete, ja som sa bez toho, aby mi nepadla nejaká dobrá ryba, neobyšiel. Ale predsa len ten minulý diel snáď bude asi aj lepší ako tento. A urobil by som si veľký opening tu na, lebo mám veľa tých giftov. Takže áno, tento diel asi urobíme opening. Tu na, takto, a vidíte? Jeden small gift a 2 big gifty, takže tu máme 3. A inak pôjdeme samozrejme aj baviť, to sa nebojte. Že by sme mali niečo zlé. Dobre, 5 apple biteov. Ešte 2 big. Dobre. Sim nuke. Yes, poď! Yes, ten si to na videu aj odskúšame. Ten nuke ma zajímajú. Dobre. Čo nám tu padne? Poď, ďalších, ne, aj sod mám. Lebo čumte, koľko mám. Najprv som mal tento, potom som mal tento, potom som mal tento. Potom som mal tento. Teda tento a nakoniec som si kúpil tento, ale ten som zistil, že je totálne napit. Takže mám furt tento Snowman Rod. Tento má naviac strašne dobré staty. Ježiši Kriste, niekomu to padol tiež. Idem flexiť, že to mám tiež. Okej, nečakal som, že to nebude fungovať, ale okej. Je to tu rozbit. Ulovíme! Loď! Chcem uloviť loď. Bro, on to na mňa flexí. Hej, on má ten vraky. Hej, to je kopiant. Čo keď sa na mňa tu niekto keby zistil, že je vo videu. On by tak, že poskakoval by po posteli. Tak nevím. Po byte nevím kam, jak by poskakoval. Prostě by nějak poskakoval. OK, hodili jsme wow luck. Ale to nás nezastaví jít do Highfieldu. Tak? No. Takže Highfield je pár kilometrů od nás. Tam dojdeme. OK, máme skeleton rybu. Tu viem, že ste nezažili u mňa tu, ale je to dobrá ryba. Na to, že keď to budeš poprvýkrát, je to dobrá ryba. Hulk Smash! Zase wow, som hodil. To je super extreme. Takže Hulk Smash! Poď. Áno, autofishing.
Autofishing je náš zachránca. Ale asi by som išiel preč aj. Highfield je to celkom ťažký. A akože máme jellyfishku, takže asi by som tu zdal také 3 ryby. Máme 2, takže ešte 3, takže 5 ryb chcem mať. Dobre, takže mali sme 2 ryby, teraz 3. Takže ešte 2 ryby chcem. No toto není ryba, takže toto sa nepočíta. Keby niečo, tak som chorý, takže keby mám iný hlas. Yes, nejaká pink jellyfishka, to je 4. ryba. Dáme si lak. Čo vám padne teraz, ale? Ninja kojitnačka. Ok, sme už v Ancient Ocean. Ja to nemám 5 alebo 4 ryby. Čo absolútne nevadí. Lebo teraz som si zväčšil absolútne lak. Takže mal by som mať asi dobrý lak. Snaď. Poď a nejakú spike ballku. Tá za mňa bude dobrá. Ale ne až tak ako ten Red Dragon. Určite veľa, ale ne až tak proste. Kúpim si teraz tento. Čím ťako tu bude jazda s autofishingom. A zapnutý autofishing. Áno, a vidíte? Vžum, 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 vžum. A všetko dáva bum, bum, bum. Všetko dáva na sekundu, tak. Zapnuté a už tam máme vypnuté. Tuto je nejaká veľká ryba. To nechám na autofishingu. Smash! To mi koľko dalo, ja už mám level 89 snať. Skúpim všetko stenčku. Mám skeleton. Dobre, ja mám level 89 aj. Za chvíľku mám level 100. Zase nepovažím ísť do Highfieldu, lebo sú tam ťažké ryby. Skoro ja som taká ťažká ryba. Hulk smash! Vybombardujem tú rybu jak rybovar. Áno, vymyslel som slovo. Rybovar. Nič sa mi tam nehodilo. Tak som si vymyslel slovo. Aj tak sa to celé tie vety, ktoré tu hovorím za celú moju kariéru, ktorá začala od roku 2023. A mikrofón 2024, tak mlem hovadiny. Takže áno, mlem hovadiny. Keby sa pýtal na to niekto, či mlem hovadiny, áno, mlem hovadiny. Melem hovadiny, nemlem. Vidíte, zase melem hovadiny. Alebo už mi z toho všimne. Už neviem ani, ako sa hovorí melem, neviem. Čo sa stalo? OK, nevidel som, čo sa stalo, ale OK. Keď nedáte like, tak bude sa vám snívať, že ste na mori a prepadnete, akože, že prepadne, že sa zničí loď a vy prepadnete do mora a tam umrete. Ale viete, čo sa vám nestane? Keď dáte like, to sa vám presne nestane.
Taky to YouTube robí každý, ale já si vymýšlám skvělé věci. OK. Už jsme v Deep Waters, to je very hard, ale je to skoro very easy. Ano, když jsme tam išli poprvýkrát, tak jsme tam byli, že to je moc těžké. Teraz to je pre nás, že very easy s Matesom. Pre mňa, ktorý mám takú veľkú stenčku, no. To je jak prechádzka rúžovým sadom. OK, išiel by som sa kúknúť do toho Snowy Bloom, lebo vy ste to tam nevideli. Nevideli ste ani Christmas Village, takže tu chcem vám tiež predstaviť. Takže máte predstavené toto. Highfield sam nemám na to. Potom, ok, máme mantrajku, to je dobrá. Máte predstavené Default, Ancient a Deep, takže to máte zatiaľ. Už sme v Christmas Village, takže už tiež máte predstavené, ale nemáte tu žiadnu rybu predstavenú. Máme tu Christmas fišku, to je prvá ryba. A áno, je dobrá. Ok, máme Ranger Horsa. Nič moc, ale dá sa to. Ok, máme kachnu. Kachnu mám rád. Pri mne. Ok, máme predstavenú aj túto Christmas Village. Máte predstavený Default ISO, keďže tam sme strávili celé prvé video. Ešte Vulcano Isle a Snowy Bloom. Už tu nemám len dve ryby. Kraba a tu. Takže Christmas Village. Ja idem do vulkána. Áno, sme vo vulkáne. No, nám chýbajú tiež dve ryby. Aspoň mne, Matisovi, neviem koľko. Ok, máme tu shrimp. To by mohol byť dobrý. Ďalší shrimp. Ok, jednu rybu a ideme do Snowy Bloomu, ať vám predstavím skoro všetky. V ďalších dielách vám predstavím aj Highfield, aj Toxic Zone. Ale ten najbližší, ale ďalších, negarantujem, že hneď ďalšiu. Ok, máme Squid. Máme, čo je dobré. Nemáte tu len to Squisha, alebo jak tak sa menoval. Toho tu len nemáte. A už máte aj predstaveného šarka. Gratulujem. Máme Snowy Blooma. Na niečo veľké. Wow! Sea Monster. To tiež nebudem predávať. To si nechám. Ne Sea Monster, a to ne Seahorse Monster. Keď toto vyzerá takto masívne. Ten Seahorse Monster je takýto masívny. My rýchlo plujeme do Snowy Bloom, ať máte predstavené aspoň nejaké ryby tu. No máte tu predstavené ryby, ale to je jedno. Ďalšia veľká ryba? Čo sa toto deje? What? Toto bol koniec videa.